Richard, ty si lekár z praxe. Pociťoval si ty ako lekár, že by zajacové reformy, teda zavedenie poplatkov za návštevu lekára alebo privatizácia zdravotníckych zariadení mali pozitívny efekt? Zajacové reformy bol pokus na občanoch. Bohužiaľ, bol to pokus nevydarený. Myslím si, že je každému jasné, že zavedenie poplatkov sa týkalo najmä skupín, ktoré sú na tom ekonomicky a finančne najhoršie. Boli to starí ľudia, chronicky chorí pacienti. Čiže naozaj ľudia, ktorí si každé euro a jeho použitie musia dvakrát zvážiť. No a mnohokrát sa stávalo, že práve títo občania, kvôli tomu, aby tú bývalú 20 korunáčku alebo 50 korunáčku ušetrili, práve preto nenavštívili lekára vtedy, keď bola choroba ešte v začiatočnom štádiu a mnohokrát prišli neskoro a potom aj liečba, nielen pre systém poistenia, ale aj pre samotných pacientov bola výrazne náročnejšia. A čo sa týka privatizácie, tu by sme možno mohli prirovnať ku odobratiu orgánov z fungujúceho organizmu. Nemocnice fungovali ako celky, aj so svojimi laboratóriami, CT prístrojmi, s magnetickými rezonanciami, aj so svojimi patologickými oddeleniami. Zrazu sa niekto rozhodol, že všetky tieto činnosti, ktoré boli v danom momente pre nemocnicu ziskové, z tejto nemocnice vytrhne. A preto aj mnohé nemocnice stratili príjem, ktorý im častokrát kompenzoval liečbu veľmi náročných výkonov, veľmi náročných diagnóz a onkologických ochorení. Čiže naozaj organizmus, keď sa mu vyberie pečeň, keď mu zlyhajú alebo sa odoberú obličky, môže pomocou prístrojov žiť, ale tá kvalita života je výrazne atakovaná. A práve privatizácia týchto lukratívnych činností je takýmto prípadom. Richard, táto vláda hneď po svojom nástupe zrušila poplatky za návštevu lekára aj za pobyt v nemocnici. Toto rozhodnutie, predpokladám, bolo správne. Mňa by ale zaujímalo prečo. Sú tu dva momenty. Jeden je ten, že napríklad pre nemocnice platba 50 korún za pobyt v nemocnici nepriniesla takmer žiaden finančný efekt. Bolo to približne 1% z príjmov nemocnice. Čo je dôležité, zavedenie týchto poplatkov bolo urobené bývalým ministrom, podnikateľom a tímom mladých ľudí, ktorí v živote v nemocnici neboli, ktorí naozaj netušia, že nie sú občania len zdraví, mladí a bohatí, pre ktorých je 20 alebo 50 korún nič, ale že pre mnohých občanov je to možno finančný obnos, ktorý potrebujú na každodenné prežívanie. Takže finančný efekt pre systém nebol žiadny a naozaj, ako som vravil aj v prvej otázke, mnohokrát to spôsobilo aj opozdenie zdravotnej starostlivosti, lebo ľudia častokrát prišli k lekárovi neskoro, pretože v tých prvých momentoch chceli ušetriť ten poplatok za návštevu ambulancie. Či dá sa povedať, že liečenie potom bolo nákladnejšie? Samozrejme, liečenie je ideálna prevencia, aby k liečeniu vôbec nemuselo dôjsť. Ale keď už prepukne ochorenie, úraz, je dôležité navštíviť lekára čím najskôr. Mnohí starí ľudia naozaj aj kvôli tým 20 korunám lekára nenavštívili a potom, keď sa choroba rozvinula a ho navštívili, jednak tých 20 korún znova zaplatili, ale aj samotná liečba bola finančne náročnejšia pre systém a pre pacienta bolestivejšia. Súčasná vláda znížila DPH na lieky a zdravotnícke pomôcky z 19 na 10 %. Robili sa rôzne legislatívne opatrenia v liekovej politike, ktoré výrazne šetria peniaze pacientov. Aké to boli zmeny a či sa skutočne zvýšila dostupnosť pacientov k liekom? Lieková politika je naozaj jedna z oblastí, kde sme v mnohých aspektoch aj v rámci Európskej únie výnimoční. Urobili sme napríklad tzv. Referencovanie cien, čo znamená, že liek, ktorý sa na Slovensku nachádza, jeho cena musí byť nižšia ako je priemer 6 najnižších cien daného lieku v štátoch Európskej únie. Tým pádom nám aj klesajú ceny liekov, o čom svedčí aj fakt, že oproti predchádzajúcej vláde sa dostupnosť liekov, ktoré sú bez doplatku alebo s doplatkom maximálne do 1 eura, zvýšila viac ako 10 %. Teraz je to 53% z 5000 liekov, ktoré sa na slovenskom trhu nachádzajú. Ďalším opatrením je napríklad opatrenie, ktoré robíme v prospech občanov. Je to tzv. Lieková kalkulačka na našej webovej stránke, kde si pacient môže zadať liek, ktorý používa a výjdu mu všetky možné alternatívy s rovnakou účinnou látkou od nulového až po maximálny doplatok.
Čiže naozaj sú to opatrenia, ktoré jednak šetria verejné financie, na druhej strane umožňujú občanovi, aby vedel, že liečba, ktorú má, je nielen efektívna, ale zbytočne za ňu nedopláca. Opatrenie, ktoré vzbudilo veľkú politickú, ale aj verejnú diskusiu, bolo zakázanie tvorenia zisku zdravotným poisťovniam. Mňa by zaujímalo, prečo toto rozhodnutie bolo potrebné a prečo bolo dôležité. To rozhodnutie nebolo potrebné, ono bolo naozaj nevyhnutné. Uvedomme si, že zdravotné poisťovne žijú z prostriedkov všetkých nás občanov a z prostriedkov štátu, ktoré štát platí za poistencov, dôchodcov, detí, nezamestnaných. A sú to prostriedky, ktoré majú byť použité na záchranu, obnovenie zdravia, na diagnostiku. Tak sa teda pýtam, koho mohlo napadnúť, že z prostriedkov, ktoré majú ísť na zdravie, si má niekto vybrať zisk. Pokiaľ by k tomuto zákonu nedošlo, mohlo by sa stať, že zdravotná poisťovňa si určité percento týchto prostriedkov vyberie ako zisk. No a tieto prostriedky by mohli chýbať na nákup onkologických liekov, na nákup nových medicínskych technológií a zároveň by predĺžili aj čakacie listiny. Ja si myslím, že Slovensko, tak ako žiaden štát na svete, nemá dostatok prostriedkov, aby naozaj uspokojilo potreby všetkých občanov vo všetkých sférach a tvorenie zisku a jeho vyťahovanie zo systému je naozaj niečo, čo je proti zdraviu občanom. Vláda rovnako pristúpila k zlúčeniu dvoch štátnych zdravotných poisťovní v jednu. Prečo toto rozhodnutie bolo dobré? Bolo to racionalizačné rozhodnutie. A keď sa vrátime do minulosti, tak týždeň alebo dva po našom rozhodnutí k tomuto kroku pristúpili aj súkromné poisťovne. Naozaj dve štátne poisťovne poskytovali pre poistencov rovnaké služby, ale vyžadovali dva samostatné administratívne aparáty, dva softvéry, potrebovali dva tímy na totožné činnosti, ktoré vykonávali. Čiže práve tým zlúčením ušetríme administratívu, zvýšime údernosť a akcieschopnosť týchto poisťovní. Takže bolo to, by som povedal, rozumné rozhodnutie sedliackym rozumom. Richard, ako vyzerá taký bežný deň ministra zdravotníctva? Behanie po nemocniciach, otváranie nových pracovísk alebo sedenie v kancelárii? No tie dni u mňa majú naozaj dve formy. Prvá je tá behacia mimo ministerstva. To je, keď otváram nové pracoviská, zúčastňujem sa na preventívnych akciách, napríklad proti onkologickým ochoreniam, alebo keď v rámci prevencie chodím merať tlak na námestia, alebo chodím prednášať po školách. Druhá časť dňa, takisto behacia je na ministerstve zdravotníctva. Myslím si, že v tomto je naše ministerstvo výnimočné. Ráno začínam veľmi skoro, väčšinou o 6:30 ráno a začínam raňajkami, ktoré nie každý prežije. Dávam si ovocie, acidofilné mlieko, kávu, čaj a vodu a je teda logické, že potom aj po ministerstve behám. Ale po tejto ranej rozcvičke je ten deň už úplne normálny. Sú to stretnutia, prípravy zákonov, študovanie a stretávanie sa s odbornými spoločnosťami. Takže potom je to už úplne OK. Dnešným hosťom v štúdiu bol minister zdravotníctva Slovenskej republiky Richard Raši.